cenu rozhlasu a televízie Slovenska v kategórii propagačné filmy. Udelenú špecializovanou porotou získava videosnímka Nové národné plemeno Slovenská dojná ovca. Cenu odovzdá výkonný riaditeľ štúdia RTVS Banská Bystrica, pán Miroslav Debnár. Cenu preberá režisér a kameramán Marian Tukes. Srdečne gratulujeme, nech sa páči, mikrofón je váš. Chcel by som sa poďakovať porote, ako je to zvykom. Táto cena nepatrí len mne, ale teda samozrejme patrí aj producentovi a možno, že ešte z väčšej časti tým, ktorí toto plemeno takmer 400-ročie šľachtili, ale ak teda dovolia, ja si tú cenu nechám pre seba, im zostane to plemeno a myslím si, že podľa toho, ako sa im podarilo vyšľachtiť, aké sú reakcie chovateľov, tak myslím si, že urobili dobre a teda urobili dobré dielo a to ich dielo bolo ocenené aj cez tento náš film. Ďakujem ešte raz.